Ahojte, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa z mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique. V dnešnom videu si spoločne uháčkujeme takúto mekučkú a hrejivú deku pre našich drobcov. Rozmer deky je 95 cm na 115 cm. Budeme potrebovať 700 g priadze. Ja tu mám takúto modrú a bielu. Je to ten istý druh priadze. Modrej budem potrebovať 400 g, bielej 300 g. Je to baby yarn priadza. Je to taká hrubšia priadza. Je to 100 gramové klpko s návinom 95 metrov. Je to 100% polyester. A hrúbka 6. Háčik 8 mm. Táto priadza je veľmi jemná, mäkká a samozrejme hrejivá. Okrem priadze budeme potrebovať háčik, 8 mm háčik, ihlu na zapracovanie a samozrejme nožnice. Tak a poďme sa pustiť do práce. Zoberieme priadzu, háčik a urobím si základné očko. Ďalej budem potrebovať 66 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, Takže mám 66 reťazkových očiek. Ak chcete deku menšiu, dáte menej reťazkových očiek. Ak chcete väčšiu, samozrejme pridáte reťazkových očiek viacej. Treba však dbať, aby bol párny počet očiek. Ideme robiť prvý riadok. Ideme robiť dlhý stĺpik a dlhý stĺpik spravíme do 4. očka od háčika. Čiže 1, 2, 3, 4 do 4. očka od háčika. Dávame si sem dolu, aby sa nám to príliš nenaťahovalo. Čiže sem dolu. Urobíme dlhý stĺpik. Teraz mám krajový dlhý stĺpik a mám prvý dlhý stĺpik. Do toho istého očka urobím ešte jeden dlhý stĺpik. Teraz vynechám jedno očko a do ďalšieho spravím znovu dva dlhé stĺpiky. Jeden, druhý. Znovu vynechám jedno očko a do ďalšieho pôjdu dva dlhé stĺpiky. Jeden, druhý. A týmto spôsobom prejdem až do konca. Vynechám jedno očko a do ďalšieho spravím dva dlhé stĺpiky. No, prišli sme na koniec, preskočím, urobím ešte dva dlhé stĺpiky, jeden, druhý. Preskočím očko a do posledného urobím len jeden dlhý stĺpik. Čiže na začiatku máme z 3 reťazkových očiek dlhý stĺpik jeden a tak na konci máme jeden dlhý stĺpik. Teraz otočím. Urobím 3 reťazkové očká, ktoré mi budú nahrádzať vlastne tento krajový prvý dlhý stĺpik. Teraz tento stĺpik preskočím a do tohto ďalšieho, tu do tejto medzere, urobím dva dlhé stĺpiky. Teraz preskočím jedno druhé očko
a medzi tieto dva dlhé stĺpiky urobím zase dlhý stĺpik. Jeden a aj druhý. Čiže vlastne do tých dvoch robíme ďalšie dva nad nimi. Čiže preskočím dva a sem medzi dva dlhé stĺpiky urobím 2. Robíme si vzor v tvare V. Čiže preskočím jedno, preskočím druhé a sem urobím 2 dlhé stĺpiky. A týmto spôsobom si zase prejdem až na koniec. Robím 2 dlhé stĺpiky. Ešte tu mám posledné. Urobím 2 dlhé stĺpiky. Jeden, druhý. A ešte musím urobiť sem posledný krajový dlhý stĺpik. Čiže tu sme mali reťazok, dlhý stĺpik, tu máme dlhý stĺpik. Na druhej strane máme dlhý stĺpik a zase reťazok. No a ideme na ďalší riadok. Otočím, urobím 3 reťazkové očka, ktoré mi budú nahradzať prvý dlhý stĺpik. A znovu tým istým spôsobom tu do týchto väčiek budem robiť vždy 2 dlhé stĺpiky. Takže jeden, druhý a do ďalšieho väčka. Tu sme mali v prvom riadku väčko, tu máme v druhom riadku väčko. Urobíme jeden, druhý a zase tu máme väčko, čiže zase preskakujeme 2 a urobíme 2 dlhé stĺpiky. A takto pekne, krásne si urobíme 7 riadkov. Čiže mám tretí riadok robím, čiže aby som mala týchto modrých 7. No ešte posledné, 7 riadok. A do posledného jeden dlhý stĺpik. Mám 7 riadkov hotových, čiže nepotrebujem. Idem si nadpojiť bielu. Toto si stiahnem dole. Čiže nedokončím ten posledný dlhý stĺpik. A idem si nadviazať bielu, čiže len prevlečiem. Urobím trošku dlhšie, si nechám, aby sme mohli prišiť 3 dlhé stĺpiky. To trošku stiahnem, zaviažeme. Otočím. No a pokračujeme ďalej s bielou. Čiže mám zase väčkovú medzeru a idem jeden dlhý, druhý. A takýmto istým spôsobom si spravím zase bielou 7 riadkov. Keď skončíme s bielou, nadpojíme si modrú, urobíme modrou 7 riadkov. A takto pekne, krásne. Až tak, že vystriedame všetky klpka. Tak a končím posledný krát. Posledný dlhý stĺpik. No a samozrejme klasicky len ukončím. Samozrejme všetky tieto nitky, čo nám tu poostávali, treba pekne zapracovať.